Vítame vás pri sledovaní prvého vydania Levočského týždenníka v roku 2016. Okrem divákov, ktorí nás sledujú prostredníctvom káblového rozvodu či internetu, vítame aj tých, ktorí si nás počas sviatkov stihli naladiť na 31. kanále svojich televíznych príjimačov. Na začiatku nového roka želáme vám všetkým, aby bol úspešný, plný zdravia a pohody a najmä podľa vašich predstav. A čo sme pre vás dnes pripravili? Prvé tohtoročné vysielanie otvára novoročný príhovor primátora mesta Milana Majerského. Záver minulého roka v meste sa niesol v znamení detského Silvestra a ohňostroja na námestí. Levočská divadelná spoločnosť odohrala v závere roka už 6. pokračovanie známeho kabaretu s mierne pozmeneným názvom Džabeniny. V poradí už 10. novoročný koncert, tentoraz v podaní Katky Koščovej, symbolicky otváral ďalší rok v kultúre. Vianočný basketbalový turnaj, ktorý zapísal svoju jubilejnú 30. kapitolu, má nového víťaza. Mrazivé počasie na prelome rokov umožnilo aspoň čiastočné spustenie prevádzky v lyžiarskom stredisku v Levočskej doline. Prajeme príjemné sledovanie. Vážení Levočania, práve sme prekročili prah nového roka. Na sklonku toho starého bilancujeme uplynulých 12 mesiacov a zároveň si dávame predsavzatia a záväzky do toho nadchádzajúceho. Prežitý rok nám všetkým priniesol nové skúsenosti, spoznali sme nových ľudí a zároveň, ak máme chápavé srdcia, nám priniesol aj nové ponaučenia do ďalších dní. Prežil som rok v službe nášmu mestu a hlavne v službe jeho ľuďom. Pri nástupe som si dal predsavzatie spájať ľudí pre dobrú vec. Viedla ma k tomu idea, že nech by sme mali čokoľvek a žili by sme v rozvrátených vzťahoch, nemalo by to pre nás žiadnu cenu. Verím však, že tak ako mne, tak aj poslancom záležalo na tom, aby sme naše mesto spoločne posunuli dopredu. Z tohto dôvodu som nechcel, aby vznikali poslanecké kluby a aby sme sa tak názorovo trieštili. No namiesto toho, stále pred rokovaním mestského zastupiteľstva pozývame všetkých poslancov na pracovné stretnutia. Aj preto sa nám spolu s poslancami podarilo dosiahnuť pre naše mesto niekoľko úspechov. Počas roka sa v meste preinvestovalo vyše 3,5 milióna eur. Z toho približne 2,5 milióna eur tvorili cudzie zdroje. Zaiste. Nie všetko je vidieť hneď. Sú projekty, ktorých výsledok sa ukáže neskôr. Preto chcem za tento rok v prvom rade poďakovať všetkým poslancom, že sa nebáli vziať na svoje ramena bremeno spolu zodpovednosti, akou cestou sa naše mesto bude uberať. Vďaka patrí aj zamestnancom mestského úradu, zamestnancom mestských organizácií, školám, škôlkam a všetkým ostatným mestským inštitúciám. V neposlednom rade ďakujem vám, milí spoluobčania, za to, že máte trpezlivosť a zhovievavosť s riešením práve toho vášho problému či žiadosti. Tento rok bol ťažký, najmä preto, že bol rokom konsolidačným. Potrebovali sme usporiadať verejné financie tak, aby nasledujúce obdobie bolo už obdobím rozvojovým. V prichádzajúcom roku sa chceme venovať nielen modernizácii infraštruktúry, ale chceme dotiahnuť do úspešného konca rokovania s potenciálnym investorom do hnedej priemyselnej zóny, aby sme tak ľuďom zabezpečili prácu, ktorou dokážu žiť plnohodnotný život. Hovorí sa, že aká rodina, taká dedina. A aká dedina, taká krajina. Jednotlivci a ich rodiny tvoria obraz nášho mesta. Vytvárajú jeho charakter. Určujú, akou cestou sa uberie. Chcem preto, aby sa v každej rodine žilo dobre. Aby ste všetci mohli hrdo povedať, som rád, že som Levočanom. Aby sme boli hrdí na svoje mesto, no predovšetkým na jeho ľudí, a na to, že sme Levočania. Urobme všetko preto,
aby sa dobré meno nášho mesta šírilo všade. Žijeme v dobe, keď sa hovorí, že dobre už bolo. Nechcem sa pridávať k takýmto predpovediam a nechcem ich ani zľahčovať. Neviem, ako bude. Viem však jedno. Šťastie a spokojnosť človeka vychádza z duše a svedomia každého z nás. Chcem vás preto povzbudiť v nádeji na lepšie dni a najmä lepšie vzťahy. Všetko ostatné dokáže byť tiež dôležité, ale nie najpodstatnejšie. Želám vám veľa zdravia, lásku a porozumenie najbližších. Želám Levoči pokojný a šťastný nový rok 2016. Po niekoľkých rokoch absencie pripravilo mesto v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom opäť silvestrovský program na námestí. Tento raz však nebol určený mládeži a dospelým. Detský Silvester, ako ho nazvali organizátori, patril tento raz tým najmenším, pre ktorých bol koncipovaný kultúrny program a začal v Mestskom parku už o 17:00 večer. Na Detskom Silvestri dnes vystúpila mladá spevácka hviezda Olivia z Košíc na takej úrovni ako Martin Madej kedysi. Má pekné pesničky, texty. Kde je všetko zázračné, bezo mňa nič nezačne. Jednorožec to je šok, zavezem na zámok a tam v parku strihá krík, siedmy malý trpazlík. Potom tu bola Mimoň Dance Show, čo bolo tiež asi najočarujúcejšie z toho celého, keďže Mimoňov má každý rád, dokonca aj ja. Mimoni! Bob, Kevin a Stuart. Počas programu pred Mestským úradom hostil prvý muž mesta striedavo so svojím zástupcom prítomných návštevníkom primátorským punčom vhodným najmä pre deti, no pri jeho príprave pravdepodobne nepočítali s takou hojnou účasťou. Bezalkoholický punč primátorský pre deti skladá sa z ovocia, džús a teplý čaj. Takže zatiaľ chutí, samozrejme, že aj dospelí si na tom pochutili, takže ja verím, že padne im to vhod v túto chladnú noc. Načapovali sme nejakých 150 porcií punču, možno 200 a je tu o mnoho viac detí, čiže na budúci rok asi budeme musieť urobiť viac porcií toho punču, aby naozaj sa ušlo každému. Tak ja si myslím, že také akcie chýbali v Levoči dlhšie, lebo ja som prvýkrát na také akcii a myslím si, že deti v Levoči aj rodičia si zaslúžia za celý rok, aby mali deti takého Silvestra. Ja som veľmi rada, že sa tu niečo deje, lebo trošku sme to postradali, takže super. Prečo sme prišli, Zari? To je Mino. Tak a hlavne kvôli synovi, nech si to pozrie, tu takéto detské ukončenie roka. Takže kvôli tomu. Tak je dobré, že sa niečo robí. Celkom je to tu príjemné, dobrá atmosféra. Lebo moje deti milujú Mimoňov. Takže sme veľmi radi, že nám dali vedieť, že tu takto prídu, tak sme sa prišli pozrieť. Tento najmenší drobec už ich odhálil, tak sa nevie dočkať. Deti sú budúcnosť nielen naša, ale hlavne Levoče, našho mesta. Som presvedčený, že sme urobili dobre, lebo máme plný park, deti sú radi, rodičia sú radi. To, že tu je dobrý program v takom čase, že tu dokážu prísť rodičia s deťmi, si myslím, že je naozaj výnimočne dobre, lebo tie polnočné programy väčšinou končia rozbitými fľašami na námestí a podobnými možno aj šarvátkami a tuto je pokojné, kľudne, každý sa baví, všetci sú spokojní a šťastní. Nechcem hodnotiť, na hodnotenie budú iné miesta. Ja tu chcem naozaj poďakovať za všetky víťazstvá, za všetky úspechy, ale chcem poďakovať aj za všetky neúspechy a chcem poďakovať aj za všetky pády. Tie nás totiž učia byť lepšími. Ďakujem všetkým Levočanom, ako som to už povedal, a prajem rodičom a prajem aj deťom, aby prežívali šťastný ďalší nový rok, ktorý príde.
Ten, kto si myslel, že mestský ohňostroj zasa nebude, sa tento raz zmýlil. Nebol síce polnočný, ale asi o 6 hodín skôr, to aby ho videli všetky deti. No a tých novoročných ohňostrojov, ktoré stihol na oblohe prizdobiť ešte aj polovičný kotúč mesiaca, bolo po celom meste na desiatky. Záver starého roka priniesol na divadelné dosky Mestského divadla ďalšie pokračovanie osvedčeného zábavného formátu z produkcie Levodskej divadelnej spoločnosti s malinko pozmeneným názvom Džabeniny 6. Za scenár je tentoraz autorsky zodpovedný dlhoročný člen súboru herec a autor Silvester Hradiský. Rozmýšľali sme, či sa do toho pustíme toho roku. Tém už nie je toľko ako po iné roky, aspoň sa nám to tak zdalo, ale nakoniec sme to nejako spojili a napísali. Už som v Lani myslel, že už nebudeme hrať. Ale keď prídem sem, tak nasajem tú divadelnú energiu a viem, že musím. Námety na scenár, ale aj texty piesní, podobne ako v minulosti, prináša reálny život. Ako vždy doteraz, zo života, z ulice, z kaviarničiek, z reštaurácií, od bežných ľudí, čo sme sa dopočuli. Tak ako doteraz vždy. V podstate to, čo sa udialo za posledný rok v Levoči, alebo za posledné 2 roky, tak to hovoríme teraz. Je to zimný štadión, tak je tam pochopiteľne zima. Keby tam bolo teplo, tak je to termoštadión. No dobre, my sme nespokojné. Máme skúsenosti. A známe, že 6 Slovákov z Zešec u nás žije v streše. Ostatným v zahraničiu. Je to znovu zmes takých pohľadov na Levoču, zmes pohľadov na problematiku našej spoločnosti. Trošku sme to okorenili nejakým tým humorným korením, aby to vyzeralo nejak ináč, ako je bežný pohľad obyčajného človeka. Povinnou výbavou každého, kto ide na tento viac než 2-hodinový kabaret plný hudby a zábavy, je smiech a dobrá nálada, o ktorú sa stará predovšetkým dvojica hlavných protagonistov. Som počul, bože, to je jaký maličké šatne sú robené. Ale jak malé, co malé šatne? Však to bol môj osobný návrh. To sú akurát šatne. To je takzvaná motivačná šatne. To jak? Mužstvo, ktoré prehra, že bude vonka prevlekaná. Aj zástupkyniam nežnejšej časti súboru sa po minuloročných postavách študentiek ušli nové, šteklivejšie dialógy. Každý rok sa nám menia roly, ktoré hráme. Tento rok sú to zlatokopky. Diváci na to reagujú veľmi priaznivo, čo sme spokojní, že smejú sa, zabávajú. Ty si musíš nájsť priateľa iného typu. Skúseného, solventného, rozvážneho, lešatého, pupkatého. Pozri, ja som si našla priateľa, ktorý mal peniaze a ja skúsenosti. A čo, si spokojná? Samozrejme, teraz ja mám peniaze a on skúsenosti. A aký by to bol kabaret bez dobrých piesní, ktorých humorné texty odrážajú realitu okolo nás? S čím by som sa neskromne chcel pochváliť, tak je to muzika a hudba, ktorá tohto roku si myslím, že je takým nosným pilierom. Aj textovo, aj hudbovo, vďaka pánovi Findurovi. Na tajomnú Levoču pamätám ako dneska. Nepustila ma do mesta čierna SBS-ka. Dať 3 eurá na kultúru, čo to za novota. Ničím nedám a tak pijem pivo spoza plota. Levočane, tane, zas nám vyhli tane. Možno sa zázrak stane, tane. A spravia tak, čo sa Levočane. Premiéru v Džabeninách absolvuje trojica mladých konzervatoristov Edo Kostelník, Gregor Chalupecký a Dominik Gura. No, sú to fajn chlapci, sme veľakrát spolu skúšali, sú ešte takí zajkovi a nesmelí. Muzikanti na slovo vzatí, hej, a keď si všimnete toho klaviristu, tak on tancuje na stoličke pritom. On sa takto vyžíva z toho.
Minuloročné džabaniny zožali u divákov veľký úspech, ktorý by šestka možno mohla aj prekonať. V Lani sme odohrali, tuším, 15 alebo 16 predstavení, tak dúfam, že sa nám to podarí aj toho roku. Aspoň sa priblížiť k tomuto číslu. Zatiaľ sú v predaji lístky na januárové predstavenia, no ako nás uistil autor scenára, hrať sa bude dovtedy, kým o ne bude záujem. Novoročné koncerty v Mestskom divadle sú už tradičným začiatkom roka v kultúre, ktorá je doménou Mestského kultúrneho strediska. Dovolte mi, aby som vás srdečne privítala na dnešnom 10. novoročnom koncerte. Každoročne sa vám takto prihováram a to s jediným cieľom, aby som sa vám poďakovala za neskutočnú priazeň za minulý rok. Dovolte mi, aby som vám srdečne zaželala v novom roku krásny a úspešný nový rok. Veľmi sa teším na vaše stretnutia v tomto roku 2016 u nás v Mestskom divadle. Ja vám želám krásny prežitý večer dnes v divadle. Výber Katky Koščovej s jej zoskupením nebol náhodný. Melancholické skladby v repertoári, ktorý ponúka, sú sťaby šité práve pre toto obdobie. Napokon rusnatské Vianoce ešte len budú. No ja dúfam, že to bola niekto, pre koho to ešte bolo aktuálne, že vlastne tie Vianoce ešte čakajú toho 6. A tak sme si vlastne ešte v podstate spravili prvý novoročný koncert našej kapely a zároveň ešte tie Vianoce v nás tak doznievali, takže my si tak ešte užívame, keď si môžeme tak predĺžiť tie sviatky trošku. Šťastie, zdravie, pokoj, svätý vinšujeme vám. Či ste starí, lebo deti nezáleží nám. Zďaleka sa berieme, novinu vám nesieme, čo sa stalo v dnešnej noci v meste Betléme. Atmosféru štedrého dňa pripomenula poslucháčom v hľadisku i skladba Tichá noc v typickom aranžmáne alá Katka Koščová z autorskej dielne klávesového virtuóza Dana Špinera. Vianočné melódie v novoročnom koncerte boli popredkávané i skladbami z autorskej dielne Katky Koščovej a Dana Špinera. Tým, že vlastne ale už po tých našich klasických Vianociach, po 24., dokonca už aj po Novom roku, tak sme si povedali, že to tak trošku prelneme aj s tou našou autorskou tvorbou. Čo sme aj dnes hrali a čo ľudia mohli počuť, tak to vzniká tak hrozne prirodzene. Väčšinou je to o tom, že možno to Katka spomínala, že ona príde s nejakým nápadom melodickým na nejaký text. A ja to potom chytím a to spravím ten zbytok práce, čiže harmonie, aranžmány a všetky tieto také srandy. A funguje to rýchlo. Púšťam sem vzduch, som čerstvého hodná, starý odvíva preč a čo si vo mne si vzdychlo. V autorskom výbere odzneli staršie veci, ale aj pesničky z posledného albumu Oknom. Posledný autorský náš album, takže také tie pesničky majú asi rok a pol. Takže taká zmes vlastne piesní. Vianočný album sme vydali asi pred 4 rokmi, Nebotrasa nevyšla asi pred 7 rokmi, tak z toho tam boli 2 piesne. Takže taká zmes, ten prierez našou tvorbou vlastne. Môj otec ma bil ako žitovec, pri mne bol aj Judáš svätý. Početné a zrejme i spokojné oratórium si na záver vytlieskalo ešte jeden prídavok. Mám veľmi dobrý zážitok z koncertu a som šťastná, že som tu bola dneska. Super, krásne. Ona spieva nádherne vždy. Malo to ten správny vianočný rozmer, čo sa patrí na tú dobu. V tomto čase sa konajú takéto akcie, koncerty, takže toto bolo takým ťahačom, ktoré to pritiahlo. Ale teda Katka bola samozrejme na prvom mieste. A na záver ešte starý spišský vinš z Vyšného Slavkova v podaní klávesového virtuóza Dana Špinera. A ja vám vinčujem na to ten nový rok, že by ste ešte druhého dočekali. S menšíma hrichami, väčšiu radosť, Božú milosť, hojnejších, zdravších a pokojnejších rokoše dožili. No a po tým čase slavu nebeskú, korunu anielsku došánuť zmohli. Po tenistoch usporiadali medzi sviatkami svoj vianočný turnaj aj basketbalisti. Ten tohtoročný sa niesol v znamení 2 okrúhlych jubileí. 10 rokov organizoval tento turnaj hadzanársky klub Slovan Levoča a po 10 rokoch nám to kamarátsky a priateľsky odovzdali, aby sme to organizovali my ako basketbalový klub.
Takže v podstate také 2 výročia, 20 rokov tento turnaj organizuje basketbalový klub Slovenského Levoča a 30. ročník celkovo. Možno teda konštatovať, že základy vianočných basketbalových turnajov a s nimi i mestskej basketbalovej ligy v Levoči položili hádzanári, a to z celkom prozaického dôvodu, netušiac, akú tradíciu tým spustia. A bolo to v rámci prípravy na majstrovské hádzanárske zápasy v zimnom období, lebo to bolo obdobie kľudu, v podstate aj sa hrálo v zime. Jednoducho, že bola nejaká aktivita športová. Hádzanársky matador však načrel aj hlbšie do histórie basketbalových turnajov v Levoči. Prvý basketbalový turnaj, to bolo takedy záverom 60. rokov, ešte pán profesor Biringer, teda ešte 11-ročné gymnázium, on to začal a to bolo ešte v telocvični gymnázia. Jubilejný 30. ročník, keďže sa hral v pracovnom týždni, bol rozložený na 3 popoludnia od pondelka do stredy. Hraje sa klasicky v 2 skupinách, hráme 3 dni, nakoľko chceme, aby si naozaj odohrali tieto družstva kvalitné zápasy. Turnaje sa zúčastnil poltucet tradičných celkov ako Choré Vrany, Black Jokers, hektovodovodík Ela Hop 2-krát a minuloročný víťaz Taylors. 7 statočných uzatváral nováčik turnaja zložený z ešte stredoškolákov celok The Beast. Ten si síce trúfal, no uspieť proti skúseným harcovníkom ako napríklad Black Jokers nebolo jednoduché. No, celkový rozdiel, keď to zrátam vekovo, to je 20 rokov. Čiže presne pred 20 rokmi, keď ešte začala v Levoči mestská liga basketbalová, ten ročník sme vyhrali, tak presne boli o 20 rokov mladší. Čiže v tých rokoch, ako bolo to družstvo, s tým sme teraz vyhrali. Po dvojdňovej skupinovej fáze prišlo deň pred Silvestrom na rad finálové rozuzlenie. V krížovom súboji víťazov skupín s druhými sa napokon v boji o 3. miesto stretli Black Jokers a Ela Hop. Tí napokon v tesnom súboji porazili žolíkov v pomere 46-41. Prekvapením turnaja bolo až 5. miesto minuloročného víťaza týmu Taylors, ktorého kapitán Matej Kamenický po 11 mesiacoch hojenia zlomeniny pravej ruky ochutnal znova súťažnú atmosféru až na tomto turnaji. Na ňom ale týmu chýbali niektoré minuloročné opory. Aďo Seman, Adam Petrovič, Števo Petrovič. Bolo to dosť ťažké kvôli tomu, že som začal hrať vlastne ľavou rukou, ale pomaly sa do toho dostávam a ja sa teším hlavne na ďalší rok, keď prídu všetci chlapci a zahráme si konečne poriadny basket. Chlapci, prosíme vás, vráťte sa. A hlavne zdraví a šťastní. Ešte pred finálovým duelom sa v exibičnom zápase predstavili aj bývalí hádzanári, zakladatelia tradície vianočných turnajov, ktorí si aj takto zaspomínali. Je vidieť, že úroveň o hodne išla hore. Je to z toho dôvodu, že predsa teraz Levoča má ten basketbalový klub. Myslím, že na túto dobu bola to pekná úroveň, znovu radosť zo športu, z pohybu. Bol taký väčší záujem, ten kolektív bol taký súdržnejší, proste sa sedelo, debatovalo, rodiny, príslušníci prišli. Ale je to dobré, že je tu mládež, to je rozhodujúce, že mládež má záujem a že chodia na takéto akcie. Posľaňali sme sa 10 a odohráme taký kvázi priateľský zápas pred finále, aby sme ukázali, že aj po tých rokoch ešte predsa niečo z toho majstrovstva basketbalového vieme. Ale jedno je výhoda, že či vyhra jedno družstvo, alebo druhé, vyhráme my. V súboji o víťaza jubilejného 30. ročníka vianočného turnaja sa stretli najlepšie týmy celej súťaže Choré Vrany a Celok 2-krát. Ich hra vykazovala patričnú hernú techniku, dynamiku i vysoké počty bodov, ktorými zaťažovali kontá svojich súperov. Niet divu, veď väčšina z nich sú aktívni basketbalisti. Ich finále bolo skutočnou ozdobou turnaja. Vrany síce ťažili z podkošovej hry, no ich súper sypal trojky ako z rukáva. Napriek tomu polčas skončil veľmi tesne 41-40 pre 2-krát. Aj druhé dejstvo finálového súboja potvrdilo trojkovú hegemóniu družstva 2-krát, ktoré napokon zdolalo Choré Vrany v pomere 88-79. Každopádne perfektný turnaj. Zišli sme sa tento rok, dobrá partia, padalo nám to z toho oblúka, ako sa hovorí. Vo finále sa nám podarilo dať 19 trojak a za celý turnaj za 5 zápasov nejakých 66, ak dobre rátam, čiže celkom dobré číslo, sme s tým spokojní. Dobrí boli, výborne hrali chlapci a myslím, že celý ten zápas bol na úrovni. Fakt, naši mladí chlapci, odchovanci, dá sa povedať, aj minulého roku nás porazili naši odchovanci, teraz znova, takže keď tak bude ďalej, tak v Levoči budú dobrí basketbalisti. Neodmysliteľnou súčasťou turnaja bola aj tombola plná hodnotných cien, ktorej žrebovanie prebieha vždy cez polčasovú prestávku finálového súboja. Prvou cenou, ktorou bol tentoraz veľký LED televízor, určite potešila svoju rodinu mladá diváčka. Tohtoročný teplý úvod zimy i absencia snehových zrážok neveštili pre milovníkov zjazdového lyžovania nič dobré.
Tuhé mrazy na prelome rokov však umožnili výrobu technického snehu, vďaka ktorému sa už dá lyžovať aj v Levočskej doline. Toho roku sa nám aj keď komplikovane podarilo spustiť stredisko 1. januára. Troška sa nám podarilo nasnežiť v novembri a potom sme dlhé dni čakali na to, že príde nejaký ten mraz. 29. decembra sme spustili zasnežovanie, kde sa nám v podstate za 2 dní podarilo spustiť aspoň tú ľavú stranu. Vlastne tým sme mohli 1. januára začať lyžovačku v našom stredisku. Stredisko síce nelyžuje celé, no okrem ľavej malej zjazdovky je už zjazdný aj prepoj a dojazd pod hlavným svahom. Dúfam, že do 4. januára, maximálne do 5. sa nám podarí spustiť aj druhý vlek. Mali by sa ľudia dostať na vrch, kde cez lúku a cez spojku by sa mohli dostať dole. Som rád, že už konečne lyžujeme aj doma. A na prekvapenie podmienky fakt Jožko Javrocký urobil zázrak asi, ale tá zjazdovka je vysoko zjazdná a veľmi dobrá. Zatiaľ čo areál lyžiarskej školy pre najmenších beží naplno, detský vlek s priľahlým svahom zatiaľ na svoju dávku umelého snehu len čakajú. Všetko naraz sa nedá. Tie mrazy, ktoré sú teraz v noci 18, 19, cez deň 10 až 12, sťahujú vodu v potoku a to je ďalšia komplikácia, pretože by sme mohli vyrábať sneh. Pre lyžiarov sú od nového roka k dispozícii aj všetky štandardné služby, ktoré tu boli aj po minulé roky. Požičovňa lyží, lyžiarská škola, reštaurácia, bufet. Od tejto sezóny sú však pre lyžiarov k dispozícii aj ďalšie doplnkové služby v nedalekom relax centre. Kto má chuť po lyžovačke ísť do sauny alebo do bazénu s vodným svetom, kde sú rôzne výrivky. Môže prejsť na druhú stranu, kde je nový relax park, kde tieto služby poskytujeme. Keďže sezóna sa ešte len rozbieha, v ponuke sú stále aj celosezónne permanentky, ako aj široký výber viacdenných skipasov. Štandard celodenný, dvojhodinový, štvorhodinový. Do konca minulého roku, koncom sezóny sme dali aj hodinový lístok pre tých, ktorí prídu lyžovať treba z nejakej 15. po obede a chcú si ešte zalyžovať. Denná prevádzka vlekov začína o 9. hodine a končí o 16. no a večerné lyžovanie je od 18. do 21. hodiny. Aj napriek tomu, že stredisko bolo v čase výroby reportáže v prevádzke iba druhý deň, dolné parkovisko bolo z veľkej časti zaplnené a súdiac podľa evidenčných značiek aut zišli sa tu lyžiari zo širokého okolia, dokonca i zahraničia. Preto Levoča, lebo s celou rodinou sa tu dá dobre zalyžovať, určite aj ubytovanie a Levoča je pekný kraj. To je veľký prínos, tá diaľnica. Veľmi rýchlo sa dá dostať z Košic. Podmienky výborné, sme tu prvýkrát, je to tu zľadovateľe na jednom svahu, druhý je lepší vzadu, ale je to celkom fajn. Tak lyžuje sa dobre v rámci podmienok, ktoré nám príroda alebo umelé zasnežovacie prístroje umožnili, je to fajn, takže som spokojný. Je to prvá lyžovačka túto sezónu, že nožky si zvykajú, my si zvykáme a snad sa to rozbehne. Silvestrovská bohužiaľ nebola, lebo sme boli v lyžiarskom stredisku Mráznica, kde ešte stále nie je sneh. Takže sme bohužiaľ nemohli lyžovať, ale tak cestou domov sme sa zastavili tu a tešíme sa zo super lyžovačky. Nice, it's my first time and I'm looking forward for this great experience. Where are you from? Italy, South, Salerno. Just for ski, for one day. Veľmi spokojný, veľmi, fakt. Hovorili sme, že aj lepšie, jak na Solisku, takže sa nám to oplatilo. Bližšie poprvé a lepší sneh, mám taký pocit, že je aj menej ľudí hlavne a všetko dokopy. Mráz okrem toho, že pomohol vyrobiť umelý sneh v lyžiarskych strediskách, vyrobil pravý nefalšovaný ľad. A ten najbližší na Levočskej priehrade, ktorý počas víkendu objavili korčuliari zblízka i ďaleka. Ako je to vynikajúce. Slnečko, ľad je výborný, hladký, lepší než na klzisku. Sme vonku, na vzduchu, deti sú vonku, prídu domov vyčervené, vyzimené, spokojné. A nebojíte sa, že to pod vami prelomí? Nie, lebo nie je to také hlboké. A je veľká zima. Bolo minus 17 dneska, takže sa spoliehame na tú zimu. Pre tých, ktorí predsa len viac dôverujú betónu pod ľadom, je k dispozícii umelá ľadová plocha Levočského zimného štadióna. Prázdninové korčuľovanie v čase od 10:30 do 12:00 na poludnie potrvá až do piatka 8. januára. Ďakujeme vám za pozornosť. Prajeme šťastný vstup do prvých dní nového roka a školákom ešte príjemný zvyšok prázdnin. Ďalšiu premiéru Levočského týždenníka uvidíte v utorok 12. januára. Dovtedy dovidenia.